Dobrý deň. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, paragrafu 12 odsek 1 zákona 360 zbierky o obecnom zverejnení som zvolal 17. plánované zasadnutie mestského zastupiteľstva Stropkové na dnešný deň 21. januára 2025 na 15:30 do tejto reprezentačnej sali našej na Stropkové, ktoré týmto otvára. Druhým bodom programu dnešného rokovania je overenie účasti, ktorá poprvým sa tomu rokovaniu vás poprosím o prezentáciu v systéme. Ďakujem. Za prezentovalo sa 14 poslancov, či je spravodajšia schopný neprítomný pani poslankyňa Kurucová, pán poslanec Kačmár, pán Ajan, takiž sú ospravedlňujú sa z dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Program je obsiahnutý v pozvánke zverejnenie programu a tvorba programu bola vlastne v súlade s rokovacím poriadkom a s príslušnými právnymi predpismi, ktoré sú stanovené pre neplánované zastupiteľstva. Sú nejaké iné návrhy? Ak nie sú, poprosím, hlasujte o tomto programe. Ďakujem, konštatujem, že program bol schválený s počtom hlasov 14 potrebnou väčšinou hlasov, nikto nebol proti, kto nezdržal. Štvrtým bodom programu je určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Zapisovateľa určuje pani Renátu Klimakovú a overovateľov pani poslankyňa Jana Sníková a pán poslanec Michal Cíkora. Piatý bod schválenie návrhovej komisie. Ako práve predkladám zloženie návrhovej komisie už tradične Daniel Lubáč, predseda, Silvia Cinová a Milan Pavlov ako členovia. Sú nejaké iné návrhy? Nie sú. Tak predkladám návrh na uznesenie číslo 270. Do 17. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konaného dňa 21. januára 2025. Mestské zastupiteľstvo Stropkové svoje článkom 7 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva Stropkové do dňa 16. januára 2015 vládnom znení schváľuje návrhovú komisiu zložený Daniel Lubáč, predseda, Silvia Cinová, člen Milan Pavlov, člen, prosím, hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že bolo schválené počtom hlasov 12, dvaja sa zdržali, uvedené bolo schválené potrebnou väčšinou hlasov. Šiestým bodom programu je návrh na schválenie smerných plánov rozhodnutí mestského zastupiteľstva Stropkové na rok 25. Odkladá Stanislav Bejk, predseda mestského radu. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, využívame dnešné neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva na predĺženie zmeny programu plánu rokovania mestského zastupiteľstva v kalendárnom roku 2025. Na poslednom decembrovom mestskom zastupiteľstve ste schválili plán zasadnutí na celý kalendárny rok s tým, že bolo plánované februárové zasadnutie na 19. februára. Vzhľadom tomu, že v tomto týždni sú jarné prázdniny, tak predkladáme zmenu tohto termínu februára zasadnutia na 26. februára na poslednú februárovú stredu. Tento jeden termín sa mení, ostatné ostávajú zachované. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán Dostal, že veľa diskusia k tomuto bodu. Nie sú žiadne návrhy v diskusie, tak poprosím o návrh na uznesenie. Vážené kolegyne, kolegovia, predkladám návrh na uznesenie číslo 271. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle paragrafu 1 zákona 369/1990
5 zákona o obecnom zriadení schváľuje zmenu plánu zasadnutí Mestského zastupiteľstva Stropkové na rok 2025. Hlasujte o tomto návrhu. Schválené potrebujeme hlasov za 14 minút nebo proti s jedným bodom programu je návrh na schválenie zaradenia ministerstva do územia MÁS pod hradom Čičva pre programovacie obdobie EU 21-27. Dávame to vedúci príslušného odboru mestského územia sa páči. Pani poslankyne, pani poslanci, predkladám návrh na schválenie zaradenia mesta do územia MÁS pod hradom Čičva. Mesto Stropkov v súčasnosti nie je členom žiadnej miestnej skupiny. Minulý rok sme schváľovali vystúpenie z neaktívnej MÁSky Domaša. Teraz sme boli sme oslovení od zástupcov aktívnej skupiny pod hradom Čičva, ktorá pôsobí v okrese Vrany nad Topľou. Je to aktívna MÁSka, ktorá má za sebou aj históriu, čo sa týka podávania a čerpania implementácie projektov. Dnešné schválenie uznesenia prvým krokom na to, aby sme mohli byť zaradení do územia miestnej akčnej skupiny. Následným krokom je spracovanie stratégie miestneho rozvoja vedeného komunitou, tzv. CLD stratégiou. Po schválení tejto stratégie riadiacim orgánom nadobudne MÁSka štatút a následne budeme môcť implementovať projekty v rámci víziev, ktoré bude vyhlasovať bezpečná skupina. Prvá diskusia k tomuto bodu. Takže nie som diskusia, keď poprosím predsedu závodného komisionálneho na uznesenie, pán Zidek, pekne. Predkladám zákon o uznesení číslo 270 na Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle príslušného zákona a berie na vedomie žiadosť mesta Stropkov o zradenie do územia MÁS pod hradom Čičva pre programovacie obdobie EU 2021 až 2027. Opäť konštatuje, že toto opatrenie je v súlade s platným programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja a s územným plánom mesta Stropkov a proces schváľuje zaradenie mesta Stropkov do územia MÁS pod hradom Čičva pre programovacie obdobie EU 21 až 27. Hlasujte o tomto návrhu. Ďakujem, konštatujem, že bolo schválené potrebujeme hlasov za 14 minút, ktoré nebolo proti dostajúcej do zále. Ústnym programom sú interpelácie. Sa hlási do bodu interpelácie. Skončím možnosť prihlásiť sa. Bodu interpelácie, nech sa páči, pani poslankyňa Sledová. Ďakujem pekne za slovo. Poprosím fotografiu. A tie ďalšie, to sa týka toho istého úseku. Ja mám tu požiadavku na vytvorenie bezbariérového vstupu v tej dolnej časti vrchného cintorínu, lebo sú tam iba schody. A minula som bola svedkom takého voľného vstupu otecka z Kočiarikom, no bolo to veľmi problematické, ak by bola tá možnosť, by to bolo super, lebo okrem iného tam na tej ceste stojí voda, takže by bol vhodný aj zvod vody do toho kanálika tamto dole. A na tej prvej fotografii bolo vidno tie výtelky, jednu z druhým by to bolo možné upraviť. A ešte by som poprosila, ak je to možné, bolo by vhodné niečo robiť s rolekami v Kaštieli, tuto v galerii, lebo sú v zlom stave, si všimnime. Ak by sa našli nejaké finančné prostriedky, tak by bolo dobré, aby sa opravili, lebo sú tam rôzne stretnutia a by to náležite vyzeralo. Ďakujem pekne.
musíme zareagovať aspoň na vyberieme vlastne na všetky interpelácie v časti spoločne s pánom riaditeľom Mestského podniku služba. My sme sa zaoberali dlhodobejšie už tým cintorínom. Aj samotným obchodením, aj s Lajnou viackrát bola debata aj tu. Nejaká rozsiahla rekonštrukcia, obnovenie alebo modernizácia cintorína. Malá časť je vstup, schody sú rozhýbané. Dá sa povedať, že jediné z tej starej výbavy, čo boli, ostatné veci sme opravili cez Mestský podnik služba na tom starom cintoríne. Takže tam netreba podľa toho, čo sme rozprávali, riadne posúdiť projekt a bezbariérovosť, aby to bolo v poriadku, aj možno ma doplní pán riaditeľ. Čo týka bytovky, budeme komplexne riešiť v celom meste, až to umožní počasie, takže štandardným spôsobom. Keď môžem doplniť, ďakujem za slovo. Na hornej časti cintorína, čo je brána veľká, ale je tam parkovisko, je bezbariérový ten prístup. Čiže možno keby občania, keď sa chcú dostať, ja viem, že do tej dolnej časti, tak myslím, že tam nemali problém s kočerami s ničím. Je tam dostatočný priestor aj možnosť zaparkovať auto alebo prejsť. A čo sa týka tej komunikácie, ako hovorí pán primátor, by trvalo to riešiť komplexne, lebo tam aj to vyspadovanie tej cesty je dosť nešťastné a to nebude len jednoducho urobiť ten zvod, lebo nás sa to pravidelne namýva za našťastie v časti, ak je vodojem a potom tá voda tam stojí a to šarapatú celé leto, čiže na vozovkách by si zaslúžila také komplexnejšie posúdenie niekým, čo by urobil taký projekt a pozrieť sa aj na tie výškové a spadové pomery, kde by sme to vedeli robiť, tak by to bolo už jak má byť, aby sme nemali ten problém, čo to máme celý rok. Naša úcť je vlastne, zahrneme to do našich bežných, že sa to odstráni v blízkej dobe, že aj včera sme tu mali otvorenie výstavy a je tu množstvo akcií, takže myslím, že máme veľmi hneď. Dobre, budeme sa tým zaoberať. Máme podaný, ale máme v štádiu prípravy projekt. Pán vedúci, ten projekt je podaný, alebo pripravený nahaštený. Máme podaný projekt v rámci Interregu na obnovu, rekonštrukciu, zateplenie, zníženie energetickej náročnosti, čo je partnerské mesto Dvobola. Izba Bohu, môžeme tento projekt dopísať na najbližšom plánovanom zasadnutí. Ja vás poinformujem o všetkých projektoch, ktoré sú podané. Ďalší projekt je podaný s Korčínou pod Lekom, aj ktorý je podaný. Vlastne, myslím, že do 13. alebo 12. januára bolo treba podať. My sme to vtedy podávali. Takže, a toto by mohlo súvisieť spolu, my neviem, či budeme úspešní a tak, takže na Google našte do pán poslanec Kniť. Ďakujem za slovo. Chcel by som požiadať službu Mestský podnik, ak by bolo možné posunúť spomenúť občanmi Chočanskej ulici na konci, že či by bolo možné tam dotiahnuť rozhlas, že nie sú posledné domy nejak zvyčajne, že nepočuje, keď sa niečo hlási, aby ak to dovoluje, či to bude prechádzať cestu, či je to možné previesť. A taktiež by bolo možné natiahnuť rozhlas aj na ulicu Polívniku. Môžeme všetky tie nás zapovedať. Potom by som chcel požiadať taktiež o rozhlas na do Čanov z ulici Školskej o výmenu, lebo tam už sú nie v dobrom stave výmenu rozhlasu, vstupov pre mestský rozhlas, lebo majú požiadavku o potiahnutie antiku a oni môžu vlastne len ťahať po mestských vstupoch, nie po elektrických. A tiež by som na tej ulici Školskej, viem, že tam riešilo celú tú firma ISCO ohľadom parkovania po ľavej strane, keď smerom na západ pri plote školy, či bolo možné vložiť nejaké zatravňovaky, viem, že tam prechádza plynové potruby a nie je to možné spraviť akože
prekrytú plochu len nejakými zatravňovkami, že by v prípade nejakej poškodenia bolo možné to odstraniť a tým pádom by sa vytvorilo nejaké parkovacie miesto, ale neviem, či to ISPO sa k tomu tiež bude vyjadrovať. A tretiu by som chcel sa spýtať, či by bolo možné spraviť niečo také, že spraviť nejaký taký jednotný listok, čo sa týka napríklad bazéna, kúpaliska, kolíska, že by si napríklad jednu permanentku niekedy v zime, nestihneme napríklad vychodiť počas zimy na kolísko, že či by som si mohol využiť napríklad potom leta napríklad na bazén, alebo niekedy keď aj na kúpalisko. Že by bola jednotná permanentka, napríklad na celý rok, ale že by som nemusel si kupovať na každé stredisko alebo na každú lokalitu nejakú inú stupeň. Ďakujem to všetko. Ďakujem pekne rozhlasom. Myslím si, že je v našich silách, aby sme to dali spracovať tým, myslím, že MK nech sa páči na reality, to je tvoje. Jasné. Čiže čo sa týka prievidníku, zistíme tam bol napojený, myslím, že tam by to malo tak programové prievidné osvetlenie naše, tam by sa to dalo rozšíriť. A čo sa týka tej ulici Počanskej, tam je trošku problém, že my, keď ideme smerom na Závodce, tie stĺpy odhlasové sú tu po pravej strane a tie domy končia práve trošku ďalej smerom na Kušinec. A tam by trebalo riešiť ten priechod na cestu druhej triedy. Čiže musíme pozrieť, či technicky alebo podkopávajú. Keď bola už robená tá rekonštrukcia, druhá etapa Počanskej, nejaké technické riešenia sa dostať s tým rozhlasom na druhú stranu cez tú komunikáciu, lebo tam sa vozia niekedy aj väčšie náklady, tak, že by nám ten kábel tam nebudú prekážkové, nebo viac strahovaný ako funkčný. Čiže pozrieme na to, len ja som bol v kontakte s pánom, ktorý sa pýta na túto tému, len je to dosť tam také komplikované, presne oni sú na opačnej strane. A končí ten rozhlas prípadu termometra, že tam sú poslední. A pri výku hovorím ešte raz, tam najden bol napojený a tam bol robiť nejaký projekt rozpočet, tam si to nemá problém ako technicky riešiť. Školská ulica, tam je problém stĺpmi, tam sú vlastne, ale to sme rozprávali. Áno, toto tu bolo aj na Facebooku komunikované. Jedná sa o to, že Antik nechcel sa na tie stĺpy položiť z toho dôvodu, lebo sú oslavené prirodzené a báli sa, že by opadali, čiže oni apelujú na to, že by na tie protokoly tu vymenili a oni tam potrebujú také technické riešenie kvôli tomu, sú mimo tie stĺpy. Budeme hľadať riešenie vlastne na rozhlasu. Ono to je tak, nechcem to bagatelizovať, ale stretávame sa často s tým, že v jednej ulici, na jednej ulici máme podnet, že nejde rozhlas, alebo ide potichu a vlastne nepočuť. A keď to pridá technik, tak hneď za päť príde, že jak fajne bolo, že bolo ticho a teraz ide nahlas, nedajú sa, deti nespia a tak, takže nechcem to bagatelizovať. Každý má právo na názor, nedá sa všetkým vyhovieť, my sme rozhlas je prostriedok na komunikáciu všade, vlastne aj v mestských častiach, aj po uliciach sú mesta, kde nemajú rozhlas, my sme ešte v takých kategóriách, kde využívali si zvykli na informovanie aj ľudia, ale aj iné inštitúcie, takže budeme hľadať riešenie vo všetkých troch lokalitách. A vlastne parkovanie na ulici pri Školskej, tam je celé riešenie, vlastne tá firma ISPO mala navrhnúť celé dopravné riešenie na dopravnú situáciu, aj križovatka z Rečianskej, aj Školská, aj Krátka, uvidíme, budeme vás o všetkom informovať. Takže je to zložité, ale myslím si, že znesie to odkladanie, kde sa to pozrie odborník a nech nám také riešenia, my sa s tým netrápili neprofesionálne, alebo tak. Čo sa týka listov, nejaké permanentky, hromadný vstup, no my riešime kartu mesta, ja viem, že to je iný segment a iný produkt. Karta mesta, karta výhod by mala zagarantovať výhodu pre Stropkovčana s trvalým pobytom, ktorý má vyrovnané všetky vlastne miestne dane a poplatky a všetky svoje záväzky vo vzťahu mesta.
Takže to je jedna vec, môžeme vlastne sa baviť aj o tom. Skôr ja vidím na prvý pohľad problém ten, že kúpalisko je v správe školy, účtovne je zavedené teraz, všetko sa dneska elektronizovať, digitalizovať, všetko sa dá vlastne nakladovať. My sme skôr venovali našu pozornosť tomu, aby každý, kto si požiadal kartu, aby mal zvýhodnený vstup pokorovaný z miestom Kočanov na kúpalisko, plaváreň, kluzisko, tenisové kurty a vlastne kultúrne stredisko, 5 stredisk. A park Smierodal ešte. Takže budeme sa tým zaoberať ako nemôžeme moci na to, že aj teraz dáme riešenie postupy. Je to na zváženie a budeme sa možno inšpirovať v iných mestách, kde máme takéto hromadné permanentné vstupenky a tak. Takže berme to ako podnet. Pán poslanec Kolcu. Ďakujem, pán primátor. Interpelácie mojich predrečníkov prakticky sledovali na pána riaditeľa podniku, že dovolíš však. Moja interpelácia tiež bude smerovaná na teba. Od januára 2025 Matice predstavuje povinný zber textilného textilu. Keďže Slovensko je členom Európskej únie, bolo povinné implementovať nariadenie do našej legislatívy. Od 1. januára 2025 majú obce a mesta povinnosť zabezpečiť zavedenie a vykonávanie príjemného zberu komunálnych odpadov pre textil. Táto povinnosť vyplýva z paragrafu 81 odstavec 7 písmena C zákona 79 z roku 2015 odpadov. S cieľom postup pri zabezpečení tejto povinnosti na území obce Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky pripravilo metodickú príručku pre obce pri nakladanie s textilom na rok 2025. Podľa tejto metodickej príručky rozlišujeme dva odlišné spôsoby zberu. To je jediný zber odpadu z textilu a zber textilu vhodného pre opätovné použitie. Takto obširne to uvádzam kvôli tomu, aby sme všetci boli v obraze. Aj na základe dopytu našich obyvateľov, chcel by som sa pána riaditeľa opýtať, ako naše mesto zabezpečuje zber tohto použitého textilu, nepoviem odpadu, ale použitého textilu. Ďakujem. Môžem. Ja sa páči. Čiže presne podľa tejto metodickej príručky a podľa tohto predpisu my sme v decembrovom zastupiteľstve schválili ZTK, kde sa tento spôsob zberu upravuje. Presne ako bolo citované, sú tam dve kategórie opätovne využiteľné šatstvo a ručne využiteľné šatstvo. Občania majú počas pracovných dní bezplatne takto textil upravené, lebo tam ešte podmienka to opätovne využiteľné šatstvo by malo byť čisté vypraté. Doniesť na zberný dvor, takisto tu majú tú istú učenie našich obcí, s ktorými máme zmluvu o vývoze odpadu. Čiže my sme si normálne urobili s nimi dodatok zmluvu okrem komunálneho odpadu, vyvozíme aj textil na obciach, to funguje v tom princípe, že starostovia vyhlásia termín, odkedy dokedy je možné tento druh odpadu zhromaždiť na obecných úradoch a my následne bezplatne vyšleme vozidlo a privezieme na zberný dvor, kde tento odpad dosť času uskladíme pred ďalším nakladaním z neho. No, čiže čo sa týka toho použiteľného, je možnosť ho poskytnúť charitám alebo rôznym organizáciám na rôzne predaje. A čo sa týka nepoužiteľného, bohužiaľ legislatíva podala A, nepodala B, zatiaľ je veľmi málo firm, alebo respektíve neviem, nie si vedomí, tí, čo to vedia recyklovať, že viac menej ten odpad skončí na skladke. A to zákon umožňuje, čiže tak je vysvetlené postavené, že nevylučuje aj možnosť spáchania odpadu, ktorý sa takto bude dať prítomne poskytnúť. Lebo má nejakých pár firiem, možno že na Slovensku 1-2, ktorí vedia z toho robiť izolačný materiál, stavebníctva, ale väčšinou je to odpad, ktorý spracovávať tak veľkom rozsahu, ak sa bude na Slovensku zbierať, asi kapacitne nebudú môcť.
na rozdiel od vlastného ostatných, kde už je ten systém budovaný ináč a je to vyriešené ináč. Prvé testy schváliť príslušné výkony. Zapnite toho poslanca. Raz, dva. Ak dovolíš, jedna taká otázočka. Viem, že autoservisy využívajú to ako na handry. Prijavili niektoré fabriky, firmy tu na záujem, že bude odoberali. Zatiaľ sme sa s tým nestretli, len potom, keď to použijú to, predpokladám, pri oleji a pri takých nebezpečných látkach, vznikajú zase nebezpečný odpad a potom už oni už majú starostlivosť, nejak ho budú likvidovať, ale zatiaľ za nám nikto nemal to záujem, čiže naši strany toľko. Keď ešte možno niektorí očakávajú také nádoby po meste alebo podobné veci, že budú nechceli sme do tohto systému ísť, lebo proste médiá zachytili. Zase sa to vracia k tomu, že je tam vandalizmus, prevracanie, neporiadok okolo tých nádor. Jednoduchšie bude, keď tí občania donesú na zberný dvor a my to tam spracujeme a naspäť riešiť vylamovanie, prevracanie a házanie textov, ktoré nie sú zabezpečené, respektíve veľmi ťažko zabezpečené nejakým spôsobom. Ešte otázočka, ak dovolíš, sú o tom, alebo je o tom verejnosť dostatočne informovaná? Máme to na našej stránke, myslím, že na stránke mesta a VZN-ko je verejne prístupné, čiže keď médium ešte také noviny momentálne nemáme. Môžeme tak prísť, viete, aj možnosť dnešného zastupiteľstva, alebo nejakú správu na weba, na tvoju stránku a informácie. Priznám sa, že možno, že neviem, aké percento sleduje mestské zastupiteľstvo. Keď je to dostupné cez záznam v bytoch, tak to zase v rodinných domoch to nie je spektrum, nemáme tlačenú vlastne podobu médiá, tak uvidíme vlastne. Ale ja si myslím, že to je naši sila, aby sme dali nejaké upozornenie ako reakciu možno na dnešné zastupiteľstvo, že taká bola debata, viac menej cez teba rozprávcu. Ja môžem ešte, rozdačať sa teraz tie kalendáre separovať, čiže dáte formu skránkovačky, ešte môžeme pomôcť skúsiť v jednej forme, že dáme do schránok, že je takáto možnosť do nového rozhodnú, že by občania boli vlastne. S doplňujúcou otázkou, pán poslanec Koncu, ešte raz. Ďakujem. Neuvažovali ste o nejakých informačných tabuľách pri tých smerníkoch košoch? Teraz si myslím, to pozemstvo vystavcu, ktoré pozemník je označený nejaký dôvod. Ale informáciu, čo sa týka použitého textilu, aby to tam bolo v akom čase môžu obyvateľia ako to nezná. Posúdime všetky možnosti, možno poradíme sa v iných regionálnych mesta, ale najsilnejšie, najlesnejšie je riešenie, keď sa dá schránkovačka a pôjde to vlastne do každej schránky a v kombinácii s tým, že sa zverejní na webovej stránke služby a mesta, tak si myslím, že kto sa chce dopracovať k tomu, chce separovať alebo nakladať s odpadom tohto druhu, tak si myslím, že dopracuje sa informácie. Ale budeme sa zaoberať a budeš informovaný pán poslanec. 9. bodom je bod rôzne. To sa hlási do koncu strany. Ďakujem za slovo. Máme po Vianociach. Od jedného času sme sa bavili o hľadaní ročnej výzdoby. Skôr ešte, že pokiaľ bude možnosť ešte toho roku, keď budú financie nejaké, sa bavili, že vstúpiť do Storkova smerom od Chočí a smerom od Sviednika, či by bolo možné po tých vstupoch nejaké vianočné výzdoby rozšíriť, ako celkovú vianočnú výzdobu. Bolo sa tedy prisľúbené, že by sme mohli ako spraviť, že to sú nejaké vstupné akože brána, že by to trošku nejak vyzeralo, keď niekto vode do mesta, že by vyzeralo to mesto, že žije od začiatku, ako myslím vstupu do mesta.
či by bolo možné naplánovať nejaké nakopenie tohto roku, že by sa to mohlo inštalovať už na budúcu zimu, teda na budúci dobie vianočné. Ešte jednu otázku by som sa chcel spýtať. Plánuje sa tá cesta, prepojenie linky akademika Pavlova cez nemocnicu. Nebolo by možné vstúpiť zase do rokovania s vlastníkmi pozemkov, ktorý sa nachádza za nemocnicou. Tam je teraz odčlenený už o tom, že tá parcela, vidno, že je dosť úzka. Asi myslím, že tak úzkú parcelu asi tam nebude postavený a či by bolo možné sa vrátiť do pôvodného návodu prepojenia tých ulic poza nemocnicu, že by sme neprechádzali cez nemocnicu a cesta by sa prepojovala celá rovná, že by to nebolo taký agent navrhnuté. Ďakujem všetko. Čo sa týka vianočnej výzdoby, je to v kompetencii služby. Teraz, keď sledujete rozpočet mesta, rozšírenie výzdoby išlo čisto rozpočtu služby. My sme nedali z nášho rozpočtu nič. Nie je to vlastná záležitosť v čase konsolidácie. Teraz, či už tá buľa pri kafe alebo aj ďalšie prvky Brokeského parku, nevravíme sa tam, uvidíme, aký bude vývoj verejných financií, či sa teda využiť možno nejaký projekt a my sme usúdili, aj keď sme debatovali a dali nejaký prísľub, že dáme aj na vstupy a chceli sme trošku aj to Bobše oživiť, aj Sitníky. Hrdčiarská ulica je vlastne vysvietená do centru mesta, kde najviac je frekvencia a intenzita pohybu. Takže berieme to ako podnet, budeme sa zaoberať zase tak, aby to bolo v našich silách a všetko to vlastne konzultujeme aj s firmou, ktorá nám to navrhuje. Vidíte, že aj tie farby a to zloženie je myslím si, že bielo-modré, má to aj, je to vec názoru a vkusu, ale budeme sa tým zaoberať, aby som sa aj mohol ďalej. A čo sa týka cesty, no takto. Beriem to ako podnet zase, ale myslím si, že to by sme sa vrátili úplne na začiatok. Pretože v tej prvom volebnom období sme, alebo v období 2014 na 2018, sme sa dohodli, prešli to zastupiteľstvo zmena územného plánu. Ten pozemok, ktorý ty navrhuješ, bolo vlastníctva kritických osôb, ten pozemok je určený na bytovú výstavbu, čiže dá sa považovať aj o tom, ale a dá sa aj rokovať, len to je bod 0. A my sme od bodu 0 sa dostali už ďalej na vrchol, kde už je len realizácia. My máme zmenený územný plán, my máme projektovú dokumentáciu, my máme právoplatné stavebné povolenie, my máme rozpočet, už len treba nájsť zdroj financovania a prepojiť to. Takže pokiaľ bude zhoda na tom, že toto všetko máme dať preč a ideme od začiatku, tak vlastne a dneska je rok 25. Že je to robota na 7, 8, 10 rokov, pokiaľ sa dohodneme, dohodnúť s vlastníkom, dohodnúť, aby súhlasil v finančnom vyrovnaní, zmeniť územný plán a toto všetko realizuje. Čiže je to kvantum roboty. Vtedy sa nám to javilo ako schodné riešenie a je to spojnica dvoch častí, dvoch ulic. Pokiaľ nebola prepojená ulica Akademika Pavlova Nový riadok, pokiaľ nebola spojená ulica Jakova a Hlinky, tak vtedy dávalo zmysel aj to, čo ty hovoríš. Rovnako tak aj pozemok Andrejkových, kde je to dokonca aj v územnom pláne už ako zaznačené, a kde je teraz pristrešok preloženie zimnej rovno na Jakovu. A znova sme usúdili, že vlastne urobme aspoň tak, že by to bolo jedno lepšie, nie je to ideálne riešenie, tie vlastne zákruty a prepojenie, ale je to lepšie, je to aj využívané, takže aj toto.
My čakáme na zdroje financovania, či nebudú, my teraz na to nemáme v rozpočte peniaze, však ste spravovali rozpočet, ani nevidíme teraz, ale plánujeme to. Je to v zásobníku nejakých investičných úrovní. Keď príde nejaká výzva, alebo keď tu bude rokovanie vlády, alebo keď bude možnosť externého financovania, musíme byť pripravení, tak ako chceme byť pripravení pri prepojení parkovisk pri Mestskom úrade, tuto vedľa, s využitím pozemku, ktorý ste schválili a kúpu od cirkvi a s tým parkoviskom nad kultúrnym strediskom. To je ďalšia lokalita, takýchto lokalít máme viacej pripravených, vlastne buď vo fáze prípravy projektovej dokumentácie, alebo vo fáze pravoplatného stavebného povolenia. Takže beriem to ako podnet, ale v tejto chvíli môj subjektívny názor je taký, že sme už tak ďaleko, že skôr nejako, ale budeme sa týmto zaoberať a možno prvotný, vlastne prvotná informácia, ktorá nič nestojí, je, či by ten vlastník, ktorý je tam, či by bol ochotný vlastne sa dohodnúť s mestom a či by nám to predal a posunul pre mesto na miesto komunikácie. Toto nič nestojí, toto sa vieme vlastne spýtať a informovať a podať blízko z toho rokovania. Ja len malú poznámku k tej vianočnej výzdobe, aby som nezabudla aj na kraštie, lebo je to jedna z dominant mesta. Ďakujem pekne. Fajn. Nezabudne sa. Pri vianočnej výzdobe sú požiadavky aj na veľkonočnú výzdobu teraz, takže uvidíme, čo nás pustia financie. Ak už sa nikto nehlási do bodu rôzne, my sme vyčerpali program neplánované rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Ja ďakujem za váš čas a za vašu účasť za podporu materiálu. Končím 17. rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Vidíme sa 26. februára na plánované rozhodnutie mestského zastupiteľstva 18. predtým ešte na komisia a mestskej rade. Vás samozrejme na mestskom presvedku ste sa prihlásili, ktorý idete 1. februára o 18. Ďakujem pekne za pozornosť.